Áno, úžasná dokrutka o tom, že ak sa chystáme do prírody, tak sa treba na to pripraviť, aby sme tú prírodu prežili a aby sme si ju užili. A ak chcete, aby tam s vami chodili aj deti, tak treba vypestovať vzťah detí k prírode a od prírody je len kúsok k prírodným vedám. A ako dosiahnuť to, aby naše deti neskôr, keď budú chodiť do školy, mali radi matematiku, fyziku, chémiu a všetky tie prírodné vedy, tak o tom budeme hovoriť s pani docentkou Zuzanou Petrovou. Vitajte. Ďakujem, dobrý deň. Pani docentka sa zaoberá výskumom vplyvu informačných technológií na učenie detí a na ich poznávanie. Prečo je to tak, že čoraz menej detí inklinuje k prírodným vedám? Ale ten dôvod súvisí s našim moderným životným štýlom. Na jednej strane tie naše domácnosti, to ako žijeme, nás vzdialuje od prírody. A na druhej strane, napríklad, keď ste spomínali tie informačno-komunikačné technológie, tak nás učia, že sa veľmi ľahko dostaneme k informácii a vďaka tomu sme trošku takí pohodlnejší. A to sa potom odrazí samozrejme v škole, hlavne na tých prírodných vedách, ktoré sú náročné na získavanie informácií. Čo ste vyskúmali v rámci tých svojich výskumov? Aký má vplyv to, že deti sú na internete a majú teda k dispozícii všetky tie moderné informačné technológie. Aký to má vplyv na ich učenie? V čom sú plusy a v čom sú mínusy? Tak plusy sú určite v tom, že sa vám rozširujú možnosti, ako sa učiť. Máte tie informácie veľmi, veľmi k dispozícii, veľmi ľahko dostupné. Ale na druhej strane, hlavne v tom predškolskom veku, deti veľa času trávia skôr hrami, nie učením. Takže tie rôzne tie aplikácie, ktoré majú k dispozícii, ich tak navádzajú na hru a nie na učenie. Potom majú pocit, že ich to baví, ale v podstate sa neučia. Že deti si vlastne vyberajú to, čím sa budú zaoberať na tom internete a nemusí to byť to podstatné a dobré pre nich. Teraz ja rodič chcem, aby teda to dieťa nejako inklinovalo k tým prírodným vedám, aby to moje dieťa nebolo len také ako technicky zamerané, že všetko len cez ten internet. Akým spôsobom ho k tomu viesť? Tak najlepší je rodič, ktorý sa sám zaujíma o svet okolo seba. A pokiaľ ten rodič tento vzťah nemá, tak je možné si ho trošku tak vybudovať a začať už v tom predškolskom veku a vodiť deti do prírody a trošku takým systematickejším spôsobom ich viesť k tomu, aby si všímali také podstatné detaily v tej prírode, rozprávať sa o tom, vysvetľovať im to. No ale teraz ako vysvetlíte rodičovi, že systematickým spôsobom, aký je to spôsob? Tak deti nám v tom veľmi pomáhajú, pretože oni už, to každý rodič vie, že keď sa blíži dieťa k tomu veku 3 rokov, tak začína klásť otázky prečo, na čo. Takže ten rodič vidí, o čo sa dieťa zaujíma. A v podstate úlohou toho rodiča je odpovedať na tie otázky, áno, ktoré vyplývajú z tej potreby záujmu dieťaťa. Áno, áno, ale teraz je to tak, že mami, že sa opýtajú deti, mami alebo otca, že ja neviem, prečo je banán žltý a otec povie alebo nevie, že nájde si to na internete. Tak v tomto prípade odporúčam mať v každej domácnosti encyklopédie. Tých je v súčasnosti na trhu dostatok. A priznať sa k tomu, alebo to využiť v prospech učenia dieťaťa a povedať, že tak poďme si to zistiť. Mali by ste vedieť, čo v tých encyklopédiách sú. Môžete využiť aj internet. A keď to rodič urobí tajne sám, že si to zistí a potom teda to povie dieťaťu a je veľký vzor, že to vie, tak je to chyba? Nie je to chyba, ale na druhej strane, keď chceme budovať vzťah niečomu inému, ako je to pasívne vyhľadávanie informácií, tak ja sa môžem úprimne priznať, že tiež vyhľadávam tie informácie a vyhľadávam ich tie informácie aktívne, napríklad v knihách, v encyklopédiách. Takže to beriem ako plus, pokiaľ sa ten rodič nemusí povedať, že neviem, ale poď, nájdeme si to. Áno, vy ste mi spomínali, že ak teda rodič sám komunikuje, odpovedá dieťaťu na otázky, ktoré, na tie zvedavé otázky, na ktoré sa dieťa pýta, že tie deti majú potom lepší vzťah k učeniu, že sa im viacej darí, ako tie deti, ktoré zostávajú samé a vlastne samé si to všetko hľadajú cez internet. Áno, je to pravda. A čím skôr začnete odpovedať na tie otázky, tak tie efekty sú také ďaleko siahlejšie. A ako náhle dieťa začne klásť otázky, treba odpovedať takým vysvetľujúcejším spôsobom. Nestačí odpovedať jedným slovom, ale naozaj vysvetľovať. Deti majú širšiu slovnú zásobu, používajú bohatšie vety. A čím skorej začnete, tak tým sú deti školsky úspešnejšie. Áno.
taká teda dôležitá, tý odkaz rodičom, že čím viacej teda komunikujeme verbálne s tými deťmi, spolu hľadáme, tvoríme, posúvame sa ďalej, hľadáme odpovede na zvedavé otázky, tak tie deti potom budú v škole úspešnejšie. Tieto naše babulky, čo tu máme, Peťku a Oliviu, takéto šikovnice, šikovné, čo nám tu robia kadejaké vymaľovávanky, alebo teda takéto pracovné listy, tak sú tu preto, aby nám vlastne dokázali alebo ukázali, že rodič môže dieťaťu pomôcť a systematicky ho viesť k tej prírode. Keby ste nám to trošku ozrejmili a ukázali, že ako to vyzerá v praxi. Tak v praxi, ako rodičia sú zvyknutí na to, že keď kúpia deťom pracovné listy, tak deti sa zabavia takou samostatnou činnosťou. Mm-hmm. Tieto pracovné listy sú, majú tie dve roviny. Jedna je tá, že dieťa si vždy si nájde na každej strane nejakú samostatnú úlohu. A rodičia si ale nájdu k týmto pracovným listom na internete aj inštrukcie, že kam to posúvať ďalej. Napríklad máme Oliviu, ktorá práve teraz rieši v pracovnom liste. To je tá v tých copíkoch, to je Olivia. Áno. Mm-hmm. Takže rieši, že čím sa živí Krtko, napríklad. Áno. A deti z rozprávok. Áno, Olivia, prinies nám ten pracovný list, tak môžeš. Ona to vymaľovala. Mm-hmm. No, ukáž, pozrieme sa na to Krtka. Tak toto pomáha rodičom, aby systematicky, aby teda vedeli, že akým spôsobom pracovať s tými deťmi, lebo mnohí by aj pracovali, ale nevedia ako. Takže tuto je Krtko, tuto hľadáme tie cestičky a ja ako rodič mám robiť čo? Tak v prvom rade dieťa v predškolskom veku nevie čítať. Mm-hmm. Je tu encyklopedický text, ktorý si spoločne prečítate. Áno. Je to o častiach tela Krtka, o tom, čím sa živí. A potom si to dieťa na základe toho vyplňa, hľada cestičku k potrave toho Krtka. Je to napríklad zaradené to jablčko. V rozprávkových knihách si dieťa nájde, že je štandard, že vlastne konzumuje to jablčko. A lúky to na chrbte. Áno, to je ježko. Ale ako spája sa to. Deti si zmiešavajú tieto zvieratká. Takže v podstate ten rodič ho upozorní na to, že čo je v texte a čo v texte nie je. Mm. Tak je dôležité, aby tu bol rodič, pretože dieťa by to nezvládlo samé. Áno. Rodič musí vlastne inštruovať to dieťa, čo má robiť, áno, a potom nejakým spôsobom vyhodnotiť tú úlohu. Áno, môžete potom hľadať ďalšie možnosti, ako s tou témou ďalej pracovať. Áno, ale stále mi tu chýba to, že rodič je s dieťaťom doma. Teda možno dieťa nie je na internete, ale sedia doma v detskej izbe alebo v obývačke a riešia takéto úlohy. Ako potom teda to prepojiť s tou živou prírodou? Sú v tých pracovných listoch rôzne témy. Je tam napríklad v oblasti umenie a kultúra rovná čiara a dieťa si vytvára sieť pavúčiu, čo vlastne aktivita, ktorá slúži na jemnú motoriku. Ale môžete ísť do prírody s tým dieťaťom a všímať si, ako tá sieť naozaj vyzerá, lebo ona tam nie je znázornená úplne presne. A môžete sa rozprávať o tom, že to už si teda môžete naštudovať v tej encyklopédii dopredu, že prečo si ten pavúk tú sieť vytvára a na čo všetko slúži. Takže môžete nájsť mnoho takýchto podnetov, pozerať sa na oblohu. Áno. Keď to zjednodušíme, tak tie pracovné listy sú možno dôležitejšie pre rodičov ako pre deti, pretože deťom by sme mohli dať nejaké omaľovávanky, také pasívne, ale takto do toho zapojíme aj rodiča a ten mu vysvetlí tú úlohu a spoločne ju musia nejako dokončiť a potom možno si ju aj tak osvojiť v reálnom živote. Áno, áno. Tak, ďakujem veľmi pekne.